Tak ktorý teda? RF-ko, EF-ko, ale bude stačiť tá 1.8 verzia. Internet je plný recenzií, ktoré si navzájom odporujú. A keď už sa konečne rozhodneš, tak dojde nejaký influencer s objektívom, kde ani poriadne nevieš vysloviť názov. Xiaomi, čo? Xiaomi. Ako si vybrať ten správny objektív, ktorý ti bude naozaj vyhovovať? Ešte, že sme sa dostali na mapu Európy a už sme v 21. storočí a existujú rentálky, kde si to vieš pohodlne vyklikať, balíček ti dojde domov a ty si môžeš urobiť svoj vlastný názor, ktorý objektív ti bude reálne aj naozaj vyhovovať. Úplne rovnakú dilemu som riešil, keď ja som chcel vyriešiť moju 35. Áno, od kamaráta som si požičiaval sem tam tú 1.8, takže z nich som nejaké obrazy mal. Zároveň som si sem tam požičial tú RF-kovú, tú novú 35 a mal som tiež z toho nejaké dáta. No a v minulosti som mal možnosť vyskúšať aj tú EF-kovú. Ale nikdy som ich nemal naraz, aby som si mohol reálne porovnať. V tých istých podmienkach, v tých istých situáciách a zistiť, že ktorý z týchto objektívov pre mňa robí krajší obraz alebo by viacej vyhovoril môj workflow. A keďže som mal taký pomerne náročnejší víkend, kde som si veľa toho zafotil, tak som si povedal, že toto je presne ten deň, alebo respektíve toto je presne to obdobie, kedy si ich všetky rentnem. Takže od kamaráta som si požičal tú 1.8 verziu, z rentálky som si požičal EF-kovú a zároveň som si z rentálky zapožičal RF-kovú verziu. Čiže v jeden víkend, predĺžený víkend, som mal všetky tri objektívy spolu, mohol som ich jedna vec vyskúšať doma. To znamená, pripravil som si rôzne sample testy, rôzne situácie, kde som chcel všetky odfotiť zo statívu, alebo respektíve v čo najpodobnejších situáciách. Zároveň som si ich zobral aj na reálne zákazky. To znamená, aj som zistil, že s ktorou sa mi ako pracuje, nie len čo sa týka obrazu, ale aj čo sa týka nejakého handlingu. Musím sa priznať, že túto dilemu som v sebe naozaj riešil veľmi dlho, lebo není to malá investícia do tých 1.4 a druhá vec, tá EF-kova sa veľmi ťažko zháňa. A potom, ako som si kúpil bazárovú 135 2.0, tak som sa zamiloval do toho EF-kového outputu. Ja som teda zobral tieto dva, s týmto som nafotil jedné komerčné business portréty klientovi. Fotky bohužiaľ neuvidíš, lebo sú pod NDAčkou. A tuto som si so sebou zobral na fotenie od Tatier k Dunaju. Čo je štafetový beh, celkom dosť záhul pre bežcov, pre mňa ako šoféra, ktorý bol vlastne s jedným s vozidlom a robil závozníka, plus ešte, nazvime to fotograf, tiež celkom dosť záhul, ale som rád, že som si to vyskúšal, nemohol som sa venovať iba foteniu, musel som ešte riešiť iné veci. No ale tak, ja ti teda poviem ten môj názor na tieto dve hlavne, lebo sú to LK, sú to v rovnakej cene a samozrejme verím, že ešte existuje iný fotograf, ktorý by teoreticky zvažoval túto dilemu, či staré EF-ko alebo nové RF-ko. Za mňa, keď som porovnával tie fotky, aj tie samplové, tak za mňa tá RF-ka mi prišla dosť technická. Krásny obraz. Ten obraz je tutti frutti, eňoňuňo, ale je technický. Za mňa až moc. Taktiež, čo sa týka akože nejakej váhy, tak tá RF-ka je výrazne ľahšia, čo všetci vieme, že Canon teraz tlačí do tej váhy, čo určite oceníš vo svojom batohu. Ale príde mi za mňa tá RF-ka až moc technická. Tá EF-ka za mňa má naopak taký ten klasický zrkadlovkový feel, že ten obráz je cítiť, že to je čisté železo, je to čisté sklo, nádherne to má ostré po celom rozsahu. Je trošku ťažšia a musíš to používať cez adapter, to znamená, riešiš tam viacero variant. A pre mňa vo výsledku, keď aby som ti to skrátil, nech toto zase video nemá 10 minút, čo by som chcel je asi tá EF-ka, problém je akorát, že ju musím zohnať na bazároch. Čiže dal som si taký nejaký deadline, že ak ju nezoženiem do konca septembra na bazári za nejakú rozumnú cenu, rozprávame sa o tej EF-ke, tej dvojkovej verzii, prosím ešte pekne, aby sme náhodou boli, že 100%, tak môj deadline je, že do konca septembra by som ju mohol zohnať a uvidíme teda, ak sa mi to podarí, tak pôjdem do EF-ka, ak sa mi to nepodarí, tak pôjdem do RF-ka. Prečo je to pre mňa dôležité? Obidve tieto objektívy ponúkajú absolútne neskutočnú kresbu na plne otvorenej clone. Za mňa EF-ko má viacej taký ten charakter, taký ten filmový look, čo v tomto momente na to, čo fotím, je pre mňa možno trošku dôležitejšie ako na to, že v laboratórnych testoch to možno bude o 1000 milimetra ostrejšie alebo 1000%. Ten filmový look v tom autofokuse je taký menej technický, je taký viacej filmový, taký viacej smooth, keď to tak môžem neodborne povedať, čo v tomto momente má pre mňa ako keby taký väčší efekt na to práve, čo fotografujem.
na to, v čom je teraz ako keby taký nejaký koncentrát toho, čo aj tí klienti chcú, aj to, čo je pre mňa dôležité. A možno sa mi aj bude viacej hodiť do toho workflow, ktorý mám nasadený. Či keď to tak porovnám, taký ten večný boj. Ak hľadáš dokonale čistý objektív s perfektnou kresbou, s brutálnym obrazom, tá RF-ka, akože ja jej nemám čo vytknúť, čo sa týka kvality obrazu. Čo jej môžem vytknúť je charakter toho skla. Neviem, či vôbec niečo také existuje v oficiálnej terminológii, ale pre mňa má lepší charakter a krajší charakter toho obrazu za mňa lezie z tej EF-kovej verzie. Nie je to nič osobné, nie je to podložené absolútne žiadnymi dátami, ani žiadnymi hodnotami, ani ničím. Je to čisto môj súkromný pocit z toho, aké fotky za mňa vychádzajú z tejto EF-kovej 35-ky 1.4 tej druhej generácie. Samozrejme, ako vždycky, nemusíš so mnou súhlasiť, kľudne mi daj vedieť do komentára ináč aj tvoj postup, ako riešiš testovanie objektívov, alebo keď sa nejako rozhoduješ. Mňa by to tiež zaujímalo, že či pozeráš iba MTF-kové grafy, pozeráš recenzie, pozeráš takéto recenzie, alebo čo je pre teba taký ten dôležitý touchpoint, keď sa rozhoduješ medzi tým, aký objektív vybrať. Za mňa teda víťaz tohto betlu je tá EF-ka a dúfam, že sa mi ju podarí teda zohnať, aby som ti v ďalšom videu mohol povedať, že mám ju a aké zábery som s ňou už reálne využil v komercii. Takže do komentára daj vedieť tvoj názor, ako sa rozhoduješ, samozrejme, ako sa hovorí, like poteší, odber ešte viacej a my sa vidíme pri nejakom ďalšom takomto tematickom vlogu.